Takže čaute, moje meno je Ryšo a vítam vás v prvom diele z sérii Minecraft Survival. A toto budú vždycky iba 10 minútové videa, no lebo neviem na to žiť viacej a nebudem mať vždycky akože pozdravenie tak, bo to nechci. No, ideme začať. Survival. Si dám to ti dám dole. A nevadí. Škoda. Na začiatku aj nevidela, tedy nebol nahlásený môj zvuk. A tak a bude tento týždeň sa bude konať špeciál narodeninový, lebo mám narodeniny. A to je super. Také na takto narodeniny, tak na takto narodeniny. A idem. 50 minútové videa a tak dlhšie. No teraz nie. Pošet. No tu si piesok. A môžem sa mať už očakávaný. Železo! Železo! Jej! Železo! Také to budem. Počkajte. Chcel som taký malý improvizovaný model a viete. Teraz neviem, ešte na to napríklad. Musím otážiť. To bude... Pardon. No, že to bude sakra. Tuhé. A myslíte sa, že ak budem potrebovať ďalšiu diely, niek za týmto, lebo také krásne. Ako tak, bude sa minúta. Môžete napísať do komentárov. Napísať do komentárov, či chcete 10 minút alebo dlhšie. Mám nič dodať a uvidíme sa znovu za chvíľu. Ahojte, som späť a teraz idem ťažiť dole. Viete, som mohol mať viacej matúšov a... gravel! Traptor. Tak. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak môžete, že to vidíte takto. Tak si dám jedno. Tak. Už to vidíte, musíte vidieť a tak. Ako tak neviem, či 10 minútové presne budú dobré, ale nevadí. Tu máme kodičku. Ilša! Čo ti utíži? Tak ideme si nakašiť ďalšie kodičku. Tak. A sakra.
Daj mi to drevo. Daj mi to drevo. Jej, drevo. Yeah. Tak. 9. Drož, ja mám domov. Bože, budem no dobra. Dám to z dreva. Raz, 2, 3, 4. A parku! Pekne. Ja som parkourista. Tak. Onedlho bude nová séria. Toto je ďalšia nová séria. Bude sa volať Interhry, internetové rozhodnutie. A to bude mať vždycky iba 2 hry. No, 2 diely však. Bude zábava. Bože môj! Dúfam, že toto sa nakončí už konečne. Ne, toto neudám. Taký. Tak, teraz dole. Tak. A je to tak. Neviem, čo by som tu mohol spraviť. Uvidíme sa, keď... No, dobre, už môžem. Tak, 2. No, neviem. Ďalšie 3. A môžeme ísť sem. Môžeme pohľabiť. Ideme dole. 6, 7, 8, 9. Počkaj, no už natáčam 7 minút. Niekto veľa nemal. Potrebujem pomôcť, aby som mohol dlhšie. No neviem, tak napíšte mi do komentárov, že ako môžem dlhšie. Napríklad 20 minút. Nemusím nič platiť. Ak budete taký milý, tak nemám skôr práv. Budem tak práv. Potom možno budeme robiť aj také dlhšie. Tak. Tak, no dobré, už môžem. Tak ja sa s vami lúčim. Tady je Rick, no tu je Ricky a už si dovoda. Už z kamera. Šau.